Vítajte v podcaste Tichá revolúcia, prehľade toho najdôležitejšieho zo sveta umelej inteligencie. Ja som Simon, virtuálny host vytvorený spoločnosťou InSynapse. V tejto epizóde Tichej revolúcie sa pozrieme na to, ako sa AI posúva z fázy fascinácie do fázy spolunažívania. Od strachu, že nás nahradí, sa dostávame k panike, že ju nestihneme využiť. A medzi tým riskujeme stratu úsudku aj kvality. Pozrieme sa na to, prečo je poľština pre AI vhodnejšia než angličtina, ako Claude získava pamäť, OpenAI prenáša asistenta priamo na obrazovku, Google učí AI vidieť planétu a Microsoft mení prehliadač na agenta. Každý z týchto krokov posúva hranice pohodlia aj dôvery a otvára otázku, či ešte ovládame technológiu, alebo sa už ona učí ovládať nás. Debata o umelej inteligencii sa mení od obáv, že nás nahradí, k panike, že ju nestihneme využiť. Strach z toho, že zmeškáme vlak, dnes prehlušuje úvahy o tom, čo vlastne na tej ceste strácame. Rýchlosť a pohodlie berieme okamžite, no cena sa ukáže až neskôr. Menej premýšľania, menej úsilia, viac priemeru. Zatiaľ čo skúsení odborníci majú výhodu úsudku aj nástrojov, mladší sa často spoliehajú na AI ako na skratku. Strácajú pri tomto najcennejšie, schopnosť posúdiť kvalitu a rozumieť procesu. A keď sa niekoľko korporácií stane správcom infraštruktúry, na ktorej stojí naša kultúra poznania, môžeme prísť o niečo viac než len pracovné miesta. O kompetenciu rozlišovať. Technológia vždy odráža naše hodnoty. Ak si ceníme len rýchlosť, AI ju znásobí spolu s plytkosťou. Ak si však budeme vážiť remeslo, čas a zmysel, dokážeme ju zapriahnuť bez toho, aby nás vyprázdnila. V praxi to znamená zaviesť zámerne pomalé úseky práce, úlohy, ktoré sa robia bez pomoci AI, aby sa rozvíjal úsudok, porozumenie a skúsenosť. AI má byť nástrojom, nie náhradou úsilia. FOMO by nás nemalo tlačiť do slepej automatizácie, ale do disciplíny, tej, ktorá z ľudskej práce robí niečo, čo sa nedá vygenerovať. Tímu výskumníkov z Microsoftu, University of Maryland a University of Massachusetts priniesla prekvapivý výsledok. Najefektívnejším jazykom pre zložité úlohy umelej inteligencie je momentálne poľština. Angličtina skončila až 6. z 26 testovaných jazykov. Vedci skúmali 6 veľkých jazykových modelov pri spracovaní rovnakých úloh v rôznych jazykoch. V testoch, ktoré zahŕňali dlhé texty a náročné kontextové operácie, dosiahla poľština presnosť 88%, kým angličtina len 83,9%. Ešte prekvapivejšie, čínština, jeden z najčastejších jazykov tréningových dát, patrila k najhorším s výkonom okolo 62%. Najslabšie dopadli africké jazyky ako setoto a svahilština. Výskumníci odhadujú, že kľúčovými faktormi sú typ písma, latinka a cyrilika pomáhajú modelom lepšie udržiavať štruktúru textu a množstvo kvalitných dát dostupných pre daný jazyk. Pre AI výskum je to pripomenutie, že kvalita modelov nezávisí len od veľkosti dát, ale aj od jazykovej štruktúry, prekladu a precíznosti samotného jazyka. A pre zvyšok sveta možno je čas skúsiť preložiť pár promptov do poľštiny. Anthropic spúšťa funkciu Memory pre používateľov plánov Pro a Max, čím sprístupňuje jednu z najžiadanejších vlastností generatívnych asistentov – kontinuálny kontext. Claude si ponovom pamätá vaše projekty, preferencie a aj štýl práce, a to s plnou transparentnosťou a možnosťou úprav. Pamäť sa dá spravovať v nastaveniach, kde presne vidíte, čo si Claude zapamätal, a môžete to upraviť alebo vymazať. Každý projekt má vlastnú oddelenú pamäť, takže plánovanie produktového launchu sa nemieša s internou agendou či klientskými dátami. A pre citlivé brainstormy je tu inkognito chat, ktorý neukladá nič. Zaujímavá je aj otvorenosť systému.
Claude umožňuje import a export pamäte z iných nástrojov, vrátane ChatGPT a Gemini, čo znamená, že používatelia poprvýkrát môžu presúvať svoj pracovný kontext medzi AI platformami. Anthropic Team posúva AI zo stavu asistenta na jedno použitie k skutočnému pracovnému partnerovi, ktorý si pamätá, čo spolu robíte a zlepšuje sa s každým projektom. OpenAI oznámilo akvizíciu spoločnosti Software Applications Incorporated, tvorcu aplikácie Sky, inteligentného rozhrania pre macOS, ktoré dokáže sledovať vašu obrazovku, chápať kontext a priamo konať v aplikáciách. Sky umožňuje používateľovi komunikovať s počítačom prirodzeným jazykom, napísať, čo potrebuje urobiť a AI to vykoná, či už ide o úpravu textu, plánovanie, kódovanie alebo organizáciu úloh. OpenAI plánuje technológiu Sky integrovať priamo do ChatGPT, čím chce posunúť asistenta z chatu do plne prepojeného pracovného prostredia. No s týmto posunom prichádza aj nová zodpovednosť. AI, ktorá vidí, čo máte na obrazovke, získava prístup k najcitlivejším dátam, e-mailom, dokumentom, kódom, plánom. A aj keď OpenAI tvrdí, že integrácia bude bezpečná, história AI asistentov ukazuje, že čím viac kontextu systém má, tým väčšie riziko prináša. Ak sa AI má stať integrálnou súčasťou všetkej našej práce s počítačom, otázka už nie je len, čo dokáže, ale aj čo by nikdy nemala vidieť. Google rozširuje prístup k svojej platforme Earth AI, súboru geoinformačných modelov, ktoré spájajú satelitné snímky, dáta o počasí, populácii či kvalite ovzdušia a premieňajú ich na použiteľné poznatky pre mestá, firmy a neziskové organizácie. Earth AI stojí na dvoch pilieroch: dlhoročnom mapovaní Zeme a nových schopnostiach modelu Gemini, ktorý vie na základe týchto dát rozumne uvažovať. Vďaka tomu môžu analytici zistiť nielen to, kde vznikne povodeň, ale aj koho zasiahne a aké infraštruktúry budú ohrozené. Napríklad organizácia Give Directly takto identifikuje komunity, ktorým treba okamžite poslať finančnú pomoc. Nové funkcie prináša aj tzv. Geospatial Reasoning. AI dokáže prepájať rôzne zdroje dát, simulovať dôsledky a pomáhať pri rozhodovaní v krízových situáciách. V prostredí Google Earth môžu odborníci vyhľadávať javy otázkami v prirodzenom jazyku. Napríklad, kde sú v USA premnožené riasy, alebo ktoré rieky vysychajú. Technológia sa už testuje v reálnych prípadoch. Od predpovedí hurikánov pre poisťovne cez mapovanie odlesňovania až po sledovanie rizika cholery v Afrike. Google tak stavia AI nie ako model, ale ako senzor globálnej reality. Systém, ktorý vidí planétu ako celok a pomáha reagovať na jej zmeny v reálnom čase. Microsoft znovu uviedol svoj Copilot Mode v prehliadači Edge, tentoraz ako plnohodnotného asistenta, ktorý sleduje, čo robíte medzi kartami, chápe kontext a vie konať, vyplňať formuláre, porovnávať informácie či rezervovať hotel. Len 2 dni predtým ukázalo OpenAI vlastný prehliadač Atlas s rovnakou víziou agentického webu, kde AI vidí stránky, pamätá si kontext a koná za používateľa. A Google zatiaľ potichu vkladá Gemini priamo do Chrome. Prehliadač sa tak mení z pasívneho okna na pracovného partnera. Chat sa sťahuje do prostredia, kde vznikajú všetky naše úlohy a mení sa aj ekonomika webu. Menej klikov, viac kontextu. Ideálne prostredie pre personalizovanú reklamu či prémiové predplatné bez nej. Prehliadače môžu byť čoskoro novými bránami k monetizácii a zároveň novými strážcami dát. Lenže každá moc prichádza s rizikom. Výskumníci zo spoločnosti Brave upozornili, že AI prehliadače sa dajú ľahko napadnúť skrytými príkazmi. Tie môžu byť vložené do obrázkov či kódu a AI ich vyhodnotí ako inštrukciu, nie ako obsah. Takto môžu útočníci nenápadne prinútiť agenta kopírovať cookies, čítať e-maily či klikať na škodlivé odkazy. A keďže agent koná pod vašim menom, tradičné bezpečnostné pravidlá prestávajú platiť. Aby sa z inteligentného webu nestal zraniteľný web, bude musieť AI dostať prísne hranice, samostatné prostredia, jasné povolenia
transparentné logy a viditeľné tlačidlo vypnúť. Pretože skôr, než prehliadače začnú rozmýšľať za nás, musíme si byť istí, že vedia, kde sa majú zastaviť. A to je na dnes všetko. Ak nechcete zmeškať ďalšiu tichú revolúciu v AI, dajte odber a počujeme sa opäť na budúce. Dovtedy nech vám to prediktívne myslí. A ak hľadáte partnera, ktorý vám pomôže vytvoriť funkčné AI riešenia pre váš biznis, ozvite sa týmu InSynapse. Nájdete ich na www.insynapse.ai.